páči. Páči. Čo to má? Čo tam máš, Baši? Čo to je? Mikulášky? Čo to máš? Čo to máš? No ukáž. Ale ukáž, čo to máš? Ukáž. Baši, čo to máš? Ukáž. Ukáž. Tuto. Ukáž. Čo to máš? No? Ukáž. Ukáž, otvoríme to? Tak, no. Čo to máš, Baška? Čo to máš? Mhm.